dneska si ukážeme štepenie na stred. Takže čo k tomu potrebujeme je nožnice, nožík a štepárskú pásku. Štepárskú pásku nie izolačnú, alebo izolačná lepí, táto nelepí. Táto je len proste taká elastická. Stojí cca 2,50, ale vydrží hodne dlho. OK, takže môžeme sa do toho teda pustiť. Takže štepenie na stred. Základ je, ja si tu spravím vlastne do čoho budem chcieť naštepiť ten strom. Takže spravím si na stred, môžete použiť ako kladivo alebo nejaký druhý konárik, čím vlastne sa vám podarí zatlcť. Opatrne musíte, aby ste sa neporezali. Dobre, takže asi cca takto, nejaký centimetr a pol. Môžete to vybrať. A teraz si pripravím vlastne štep, ktorý do toho budem chcieť štepiť. Neviem, či to je dobre vidieť. Tu je taký okraj, také zelené liko. Cambium sa to volá po anglicky. Vlastne to je tá časť, ktorá musí prilhnúť alebo sa dotýkať štepu, lebo vlastne cez to prúdia živiny. Dobre, takže do tohto budeme bohužiaľ potrebovať nejaký tenký štep. Keď je základná časť hrubšia, tak môžeme použiť aj hrubšiu časť, ale potom môže byť, že sa nám bude štiepiť to drevo. Takže lepšie používať tenkšie štepy pri tomto štepe. Takže ja tu mám takýto paprsek, takže ja si niekde tu odstrihnem. No a spravím, dôležité je, alebo keď ho tam ja nasuniem, aby púčik bol, aby vytrčal, aby bol do strany von, teda nejako takto si to predstavím. Takže vlastne ja musím sekať nejako takto. Jedna strana z obidvoch strán, nevždy sa to podarí. Dobre. Takže mám to takto. Vlastne to si pomôžem. Otvorím a nasuniem. Takto nejako. Ten púčik, aby vytrčala táto časť, musí byť vlastne úplne na kraji, nie v strede. A dobre je to zatlačiť. Ešte trošku by som to potreboval tam dostať. OK, takže takto nejako vyzerá štepenie na stred, po anglicky cleft graft. A vlastne zvyšné časti je dôležité zatrieť štepárským voskom, aby to nevyschlo. Dobre, takže toto je štepenie na stred. Ak máte tu ten základný konárik hrubší, tak môžete ešte aj z druhej strany naštepiť do toho niečo. No a vlastne potom máji, vlastne kedy už mali byť viditeľné znaky toho, že či sa vám štep chytil, vlastne môže byť, že jedno sa vám chytí, druhé nie, tak to jedno proste len odtiaľ vytrhnete a zatrete ešte raz ranu. Výhodou tohto štepu je, že vlastne drží, je tam pevne
prichytený, zovretý tým základným konárikom, nepotrebujete toto používať pásku, ale tak keď niekto chce, tak môže to tam obviazať a utesniť to, ale je to zbytočné. Dobre, takže štep na stred.